túru na rysy začínam v ústí Mengusovskej doliny pri rieke Poprad pohľadom na Pátriu zafarbenú slnkom do pomarančova. Kráľovú holu, Štrbské soliská, začínajúcu hradbu Mengusovských štítov, a Tupu s tupým vrchom. Asi za 40 minút budem pri Popradskom plese. Strmé sú steny ostrovy, po ktorých často lezú horolezci. Horolezcami najvyhľadávanejším tatranským terénom patrí galéria Ostrovy, kolmá stena neďaleko symbolického cintorína s obťažnosťou 9. Patrí k technickým najnáročnejším na slovenskej strane Vysokých Tatier. Zlomisková dolina. 3 km dlhá a rozľahlá severovýchodná vetva Mengusovskej doliny. Dvojvrchol vysokej 2560 metrov nad morom. Vpravo s dračím, vľavo s ťažkým alebo českým štítom patrí medzi najimpozantnejšie štíty vo Vysokých Tatrách. Som na križovatke turistických chodníkov pri Popradskom plese. Pokračovať budem na rast ceste nad Žabým potokom a ďalej po Červenej do doliny Žabých plies. Mengusovský volovec s nadmorskou výškou 2227 metrov. Borovica limba je svetlomilná vysokohorská ihličnatá drevina, rastúca roztrúseno pozdĺž hornej hranice lesa. Dožíva sa vysokého veku 400 až údajne 1000 rokov. Je veľmi mrazovzdorná, znáša nízke teploty až do -60 stupňov Celzia. Od rastcestia nad Žabým potokom budem stúpať dolnými serpentinami cez prvý skalný stupeň zvaný Vachterka, po ktorom prudko stekajú vody Žabieho potoka do kotliny Žabých plies. Hrebeň bášt a capých veží spod Vachterky oddelujúci Mlynickú dolinu od Mengusovskej. Na horizonte vidieť Kráľovú holu. Slnečné lúče dotýkajúce sa sedla pod ostrovou.
Toto je pán Zdeněk Koutný, majiteľ školy bojových umení v Prahe, ktorý si chcel vyskúšať prácu horského nosiča. Slovensko ako jedno z mála krajín využíva ešte i dnešnej pretechnizovanej dobe ako zdroj energie pre dopravu potravín a iných nevyhnutných zásob vysokohorských chát ľudskú silu. Zásoby na vysokohorské chaty sú dopravované na chrbtoch nosičov, ktorí zo seba vydávajú neskutočnú energiu pri každom výstupe s nákladom upevneným na drevených krosnách. Tu končia diskusie o akýchkoľvek moderných chrbtových systémoch batohov najnovšej generácie, či priedušných a nepremokavých materiálov, ktoré netlačia na plecia a pritom unesú niekoľko desiatok kilogramov. Nosiči používajú rokmi preverené, pre niekoho možno primitívne zariadenia, nosičské krosná, ktoré sú zostavené z drevených latiek a ako popruhy sú použité hasičské hadice. Je neuveriteľné, v akých podmienkach sú schopní vyniesť niekoľko desiatok či stovák kilogramov práve vďaka týmto vcelku jednoduchým pomôckam. V súčasnosti sa vynáša náklad v priemere od 60 do 90 kg, ale sú aj rekordmani ako napríklad chatár zo skalnatej chaty, pán Ladislav Kulanga, ktorý zniesol zo skalnatej chaty na medzistanicu lanovej dráhy náklad o hmotnosti 211 kg. Som v kotline Žabých Pliest pri Veľkom a Malom Žabom plese v nadmorskej výške 1919 metrov, ktoré oživujú inak pustú kotlinu, nad ktorou je Volia väža, Žabia väža a Žabí kôň so svojimi štrbinami a sedlami. Veľké Žabie pleso nastavilo svoje zrkadlo aj hrebeniu capých veží a bášt s pekelníkom a satanom. Ľadopád padajúci z druhého skalného prahu. Druhý skalný prach oddeľuje kotlinu Žabých Plies od dolinky pod Váhou. Cez druhý skalný prach turistický chodník pokračuje hornými serpentínami. Horné serpentíny sú relatívne nebezpečný úsek a preto sú zabezpečené reťazami, lanami a oceľovými stupmi. Na začiatku dolinky pod Váhou je táto uvítacia tabuľa. Slobodné kráľovstvo rysy. Vitajte. Chata pod rysmi. Najvyššie položená chata Vysokých Tatier v nadmorskej výške 2250 metrov. Je to malá, útulná chatka, situovaná v tesnej blízkosti sedla Váha, dvojvrcholovej Vysokej a Českého štítu.
O potrebe postaviť chatu v blízkosti populárnych rysov sa začalo hovoriť už koncom 19. storočia. S výstavbou chaty začal klub československých turistov z Popradu. Verejnosti bola do užívania odovzdaná po 2 rokoch výstavby 15. júla 1932. Počas svojej existencie prekonala viacero prírodných katastrof a ťažkostí. Od jej uvedenia do prevádzky pre širokú verejnosť chata prekonala už 3 lavíny. V roku 1955-1981 a lavína v roku 2000 bola najničivejšia. Chatu skoro úplne rozmetala na kusy. Chatár Viktor Beranek to zistil 2. februára 2000, keď sa na chatu vracal po zimnej prestávke. Lavína o šírke asi 30 metrov zničila sklad, prístavok pre chatárov a totálne strhla strechu. Z chaty sa zachovala len jedáleň. Navštíviť ju možno len od 15. júna do 31. októbra, inak je uzavretá. Od 15. júna 2010 do konca roka 2011 prebieha a bude prebiehať generálna rekonštrukcia chaty. Prichádzam do sedla Váha, ktoré je v nadmorskej výške 2337 metrov v hlavnom hrebení Vysokých Tatier medzi vrcholmi rysov a ťažkým štítom. Oddeluje od seba divokú, ale nádhernú ťažkú dolinu s ťažkým a zmrzlým plesom od dolinky pod Váhou, ktorá je súčasťou kotliny Žabých Plies. Na vrchol rysov pôjdem ešte asi 1 hodinu. Vysoké Tatry zo sedla Váha. Rysy. S nadmorskou výškou 2499 metrov sú hraničným vrcholom medzi Slovenskom a Poľskom v hlavnom hrebení Vysokých Tatier. Majú 3 vrcholy. Vyhliadkový severozápadný, cez ktorý prechádza štátna hranica, prostredný, hlavný a juhovýchodný najnižší. Z vrcholu vybiehajú 3 hrebene. Na sever k Malým rysom, na juh cez Váhu k ťažkému štítu a na západ k Žabiemu koňovi. Rysy patria k najnavštevovanejším tatranským vrcholom. Názov Rysy, zhodný v slovenčine aj v poľštine, pochádza z goralského rysy, čo je pomenovanie pre čiary, ryhy či štrbiny, ktoré sú viditeľné pri pohľade zo severu na vrchol rysov. Tieto žľaby sú často i v lete zasnežené a tak sa vynímajú na tmavom žulovom podloží skalných stien. Názov nemá teda nič spoločného s rovnomennou mačkovitou šelmou. Pre široký rozhľad, aký poskytujú, ich propagovali už pred prvou svetovou vojnou ako uhorské alebo tatranské rygy. Krása tatranských štítov, dolín a plies z rysov.